Môj drak dostal ranu rovno do oka. Dobrý deň, moji milí zlatí, ktorí ma sledujete. Prepáčte, robím si srandu, ale chcela som tým uviesť fakt, že som sa práve očkovala. Ubehli asi 2 hodinky od toho momentu a áno, ja viem, že si z toho robím trošku srandu, ale prosím, pochopte to, že už je toľko napätia a toľko sváru v spoločnosti kvôli tomu, že som to chcela trošku odľahčiť. Takže ako vidíte, nemám tyky, netečie mi slina z ľavého kútika úst, nenarastlo mi tretie oko medzi obočím, ani nič podobné a dokonca aj rozprávam súvislo či múdro. Neviem, posúdite na konci. Takže zdá sa, že môj mozog a moje uvažovanie neovláda ani žiadny mikročip s nanotechnológiou. Takže všetko je v poriadku. No a prečo natáčam toto video? Chcela som vám sprostredkovať osobnú skúsenosť. Dostala som termín žiadny protekčný, žiadny športovo-protekčný, politicko-protekčný, ani showbiznisovo-protekčný. Predstavte si to, riadne som sa zahlásila cez formulár, ktorý je zverejnený na vládnej stránke venujúcej sa covidu, kde som označila, že som teda aktuálne už niekoľko mesiacov pracovníkom domova sociálnych služieb a na základe toho som dostala riadny termín. Očkovala som sa v nemocnici v Ružinove a tu by som možno označila také prvé slabé miesto zatiaľ teda očkovania, tak ako je organizované, pretože som mala termín na 9:45, prišla som pochopiteľne o čosi skôr a vonku stál rad. Nehovorím, že bol dlhý, ale 3/4 hodina v -5 stupňoch na mieste, kde aj teda dobre fúkalo, rozhodne nebolo nič príjemné. Nie, že by sa to nedalo vydržať, myslím si, že ľudia žijú a existuje v podstatne dramatickejších podmienkach, ako boli tieto dnešné. Ale teda zase si myslím, že netreba zbytočne ľudí vystavovať nejakej pľušti počasovej, možno aj z toho dôvodu, aby sme zbytočne zase tu neprovokovali nejaké prechladnutia, angíny a podobné veci. No, takže odstala som si tento rad, vošla som dnu, tam som nafasovala papiere, o ktorých už som vedela, že ich dostanem, pretože ako riaditeľka domova sociálnych služieb pripravujem aj očkovanie našich klientov, takže už viem zhruba asi, aká agenda s tým bude súvisieť. Nafasovala som poradové číslo, vošla som do budovy, a tam teda boli označené 3 ambulancie a ja som odovzdala papier, ktoré som si na tej registrácii vypísala spolu s čísielkom, podobne ako pri celoplošnom testovaní. A teda čakala som, kým ma zavolajú dnu. Pamätala som si, že mám číslo 29, ale keď zavolali žltý papierik 29, tak som si nebola istá. A sestrička taká milá hovorí, tak vy si nepamätáte číslo? A ja hovorím, ale číslo si pamätám, len farbu si nepamätám. Ale bolo to pred očkovaním, takže nemôžeme to pripísať, túto miernu dezorientáciu vplyvu očkovania. A vošla som dnu, dievčatá boli naozaj veľmi milé. Dokonca sme si urobili aj pár fotiek, strašne sa tešili, že to je také milé, že ste prišli a že vás vidíme osobne. A ja som sa z toho tešila, takže bola tam aj sestrička Renátka, lebo teda samozrejme sme si hneď aj vymenili túto informáciu, že máme rovnaké krstné mená. Očkovanie bola sekundová záležitosť. Musím povedať, že ten vpich mňa v podstate ani nebolel. Dostala som teda nejaké inštrukcie ďalšie, ktoré mi pripli k tým papierom, potvrdenie o tom, že som bola očkovaná, inštrukcie, že ak by sa dostavili nejaké z vedľajších účinkov, sú tam popísané zrejme tie najčastejšie, možné, ktoré by sa mohli vyskytnúť, takže nech kontaktujem telefónne číslo, ktoré je tam uvedené, alebo nech napíšem mail ako hlásenie nežiaduceho účinku. S týmito papiermi som vyšla von, 15 minút som sviežo posedela v chodbičke a vybrala som sa domov, respektíve do práce. No, celý ten proces bol v podstate, dá sa povedať, že veľmi dobre zorganizovaný, ale uvedomila som si dnes, pretože práve dnes a práve v týchto dňoch sa opäť rieši téma celoplošného testovania, kiežby aj očkovania, celoplošného testovania. A popravde neviem si úplne predstaviť, že by tie fronty, ktoré sme zažili, keď sa to robilo po prvýkrát, že ľudia skutočne stáli aj niekoľko hodín v rade, že by v tomto počasí a v tomto období
mali toto absolvovať. Asi by to nebolo úplne rozumné riešenie, ale je to len môj osobný názor. A ako to nakoniec vláda rozlúskne s krízovým štábom a s celým rojom našich odborníkov, to skutočne neviem. Ani sa nebudem vyjadrovať k tomu, že či máme kapacity alebo nemáme kapacity, to naozaj sú iní, ktorí by to mali posúdiť, ale vyslovene z praktického hľadiska v čase, kedy je polovica januára, teploty, aké prekvapenie, už aj v Bratislave sú pod nulou, ba dokonca nám i nasnežilo. Takže ja by som asi naozaj zvažovala aj ten sekundárny efekt, ktorý sa môže dostaviť práve vďaka tomu, že by ľudia pobudli nejaký dlhší čas vonku bez nejakého pohybu. Takže ak aj pôjdete na očkovanie a aj keď ste objednaní cez ten formulár, rátajte s tým, že treba sa dobre teplo obliecť, čapica, rukavice, šál, určite všetko, lebo fakt to je nepríjemné. No a čo ešte by som vám k tomu... Aha, no tak sú tam policajti alebo vojaci, ktorí tam tak zľahka postávajú asi v záujme prípadnej korekcie nejakých nepokojov alebo neorganizovanosti, ale všetkým je taká úkrutná zima, že všetci tam len stoja tížko primrznutí k tomu svojmu miestu a nikto nemá potrebu niečo vystrájať. No a teraz ešte pár slov teda k tomu, že som sa dala zaočkovať, pretože vieme, že je mnoho ľudí, ktorí majú niekoľko teórií. Tá prvá teda, že keď už nie pri tom testovaní, tak pri očkovaní určite nám bude do tela vpravená genetická informácia, ktorá nejakým zásadným spôsobom ovplyvní náš život, život na planéte, život vo vesmíre a podobne. Čiže to sú také tie vesmírne technológie a vesmírne interpretácie. Potom sú takí, ktorí tvrdia, že COVID neexistuje a keď neexistuje COVID, tak je úplne zbytočné sa očkovať proti niečomu, čo neexistuje. To sú takzvaní možno tiež trošku z inej galaxie, lebo ak už v dnešnej situácii niekto tvrdí, že toto ochorenie nemáme, tak čo už na to môžete povedať? No potom tu máme takých tých sprísahancov a konšpirátorov, ktorí za všetkým vidia, a teraz už neviem čo, akú sektu alebo akú skupinu privilegovaných, ktorí proste celú túto pandémiu vymysleli, aby zbohatli farmaceutické firmy a schudobnil celý svet, aby sa zregulovala populácia a ešte neviem čo všetko. No a potom máme takú štvrtú skupinu ľudí, ktorí sú v podstate racionálni a rozumne uvažujú a hovoria, že dobre, ale je skutočne táto vakcína bezpečná, je skutočne dostatočne otestovaná a je skutočne toto jediná naša šanca na vyriešenie globálneho celosvetového problému. A to sú legitímne otázky. Ja sa samozrejme nechcem dotknúť ani tých z predchádzajúcich troch skupín. Pozrite sa, každý sme nejaký, každý má právo na svoj názor. A už aj v predchádzajúcom videu som povedala, že proste každý má právo si myslieť, čo chce. Ja ďakujem naozaj Pánu Bohu, že moji priatelia sú ľudia, ktorí ma neposudzujú podľa toho, či sa chcem alebo nechcem nechať zaočkovať, ale sú mi priateľmi a berú ma takú, aká som aj s mojimi názormi a ja presne takisto beriem ich s ich názormi. Ale teda dnes som tu preto, aby som vám povedala, že okrem iného, aj prečo som to urobila, no presne preto, lebo treba sa už niekam pohnúť. Tá situácia v spoločnosti, asi to sami vidíte, je katastrofálna. Toho napätia, úzkosti, strachu a agresie je stále viac. A tiež nechcem tu suplovať úlohu nejakých sociológov alebo psychológov, ale vezmite si, že je to pomaly rok, čo sa nachádzame v situácii, z ktorej zatiaľ nikto neukázal cestu von. Rok sa trápime s tým a vieme, že bude nejaká prvá vlna, už aj teda bola, potom bolo akože chvíľu v lete dobre a je tu druhá vlna, už sa hovorí o tom, že asi bude teda aj tá tretia vlna. Celý čas sme v podstate konfrontovaní s tým, že všetci hľadáme riešenie, ale riešenie nie je. Medzi tým nám to zmutovalo,
čiže už tu máme nejakú agresívnejšiu formu vírusu. A čo sa deje? Viete, keď sme dlhodobo vystavení situácii, ktorá nás obťažuje, to je ten lepší prípad. Spôsobuje nám strach a úzkosť, spôsobuje nám bolesť, kvôli nej možno prežívame aj straty v rodine alebo medzi priateľmi a nevidíme toho koniec, tak to v každom človeku rezonuje. Nikto z nás nie je rezistentný voči negatívnym, dlhodobo negatívnym, či už správam, alebo udalostiam, alebo okolnostiam, alebo dianiu v spoločnosti. A preto tá situácia je taká, aká je. A ja si myslím, že každý by z nás mohol niečo preto spraviť, aby sme sa z tej situácie niekam posunuli. Možno stačí prestať byť agresívny voči ľuďom, ktorí majú iný názor. To si myslím, že môže urobiť každý z nás. Každý má právo myslieť si, čo chce, má právo rozhodovať sa podľa vlastného uváženia. A ja som rada, že aj toto očkovanie je dobrovoľné, lebo myslím si, že je správne, aby sa ľudia dobrovoľne rozhodli, možno aj pre potenciálne riziká, ktoré oni vnímajú. A ja takisto nemôžem tvrdiť, že by som ich nevnímala. Ale viete, čo je dneska bez rizika? Dneska bez rizika nie je ani to, keď ste doma zatvorení v byte. Bez rizika nie je ani to, keď si idete kúpiť noviny do stánku. A celý náš život je vlastne jedno veľké riziko. Od momentu, kedy sa narodíme, všetci čelíme denne desiatkam rôznych rizik. A toto je jedno z nich. Takže nič, čo by sme za náš život nepoznali, sa nedeje. Proste je to plus ďalšie veľké riziko, ktorému sme vystavení viac menej všetci. No a takže ja som si povedala, že urobím ten krok teda k nejakému riešeniu sama za seba, lebo ja nemôžem ovplyvniť to, čo sa deje, neviem, v Amerike, ale môžem ovplyvniť to, čo sa deje v mojom najbližšom okolí a v mojom živote, takže ja som sa rozhodla teda podstúpiť. Očkovanie mám ho za sebou, zatiaľ teda nepociťujem nič, ani bolesti hlavy, ani bušenie srdca, ani mi nestrpla tvár a teda ani nič iné sa nestalo. A urobila som to aj preto, lebo žijem v nejakom priestore, kde sú ľudia, na ktorých mi záleží. Ale záleží mi aj na sebe. Ja nechcem ochorieť a nechcem zomrieť. Ešte nie. Viem, že každého z nás to čaká, ale proste ak môžem minimalizovať to riziko, že sa mi niečo takéto stane, tak to urobím. Takže to je taký subjektívny, možno aj bojacný dôvod, ale ja som si ho sama pred sebou priznala. Áno, mám pred covidom rešpekt, áno, nechcem sa zaradiť medzi ľudí, ktorí to prežívajú ťažko a ktorí to nezvládajú. Mám rodinu, som zodpovedná voči rodine a tiež nechcem svoju rodinu ohroziť, ak by som toto ochorenie dostala. Nie je to nič, čo by nebolo všeobecne známe, že aj môj manžel je zdravotne ťažko postihnutý a nie je to človek, ktorého by som chcela vystavovať akémukoľvek vyššiemu riziku, než je nevyhnutne nutné. A áno, som aj riaditeľkou domova sociálnych služieb, respektíve centra sociálnych služieb, kde sa starám o 120 klientov a mám zodpovednosť za toto zariadenie a áno, nechcem ani ich vystaviť tomu riziku a chcem byť tam pre nich a chcem sa im plnohodnotne venovať. A áno, mám aj 66 ďalších kolegov, ktorí takisto si zaslúžia môj rešpekt a ja tento svoj rešpekt voči nim a úctu k práci, ktorú robia, vyjadrujem teraz tým, že som to očkovanie podstúpila, aby som chránila aj ich, pretože ak by som bola infekčná, tak logicky by som mohla ohroziť aj ich, teda ľudí, ktorí sa starajú o našich klientov. Takže toto boli moje 3 základné motivácie, prečo som sa rozhodla pre očkovanie, s plným vedomím toho, že vždy, ako pri všetkom, i pri tomto podstupujem určité riziko, ale podstupujem ho s nádejou, že som v rámci svojich možností možno nejakou malou časťou prispela k tomu, aby sa toto šialenstvo, ktoré už rok prežívame, konečne skončilo. A aj keď si osobne myslím, že už život nikdy nebude taký ako predtým, ale rozhodne bude lepší ako je teraz, keď celé toto obdobie zvládneme a keď všetci v rámci toho, čo urobiť môžeme, tak pre zlepšenie tej situácie aj urobíme.
Takže vám prajem pevné zdravie, držte sa a verím, že sa čoskoro vidíme už aj osobne.